Ak nie, nech sa páči, dávam slovo občanom. Ja som Smitková zo Sladkovičnej ulice, chcela by som sa opýtať, ako štádium je tá vec s tými pozemkami, ktorí nevieme majiteľov, ale sú známi alebo nie sú známi medzi novými bytovkami a tými záhradkami, pretože to prostredie je tam také, že už zoberieme postačky alebo kosy a sami si to pokosíme, hoci nie, že nemôžeme tam pracovať na tom pozemku, ale akože keď je to v takom stave katastrofálne, že sa to niekde posunulo od naposledného. Vlastníci medzi tými bytovkami sú známi, budú vyzvaní teraz najbližších dňoch. Tí, čo neboli, boli odstúpení na obvodný úrad na prejednanie priestupku. Rieši to obvodný úrad Prievidze a tí, ktorí si nesplnili svoje povinnosti, boli vyzvaní v Lani, tak budú a opätovne idú nové výzvy na to, aby to kosili v rámci zákona. Ďakujem. A ešte môžem jednu? Ešte by som sa chcela opýtať je tam na tej Sladkovičnej ulici na križovatke na rohu je tá rozvodná elektrická skriňa tam, a vlastne sú tam káblové televízie prilepené na tú lampu, potom idú po zemi a v tej skrini. Už tam veľakrát pracovníci na tom robili, neviem konkrétne teda za akými účelmi, ale už viackrát sa tam čosi dialo, ale je to na zemi, deti sa tam hrajú, môžu sa potknúť, alebo zároveň nemôžeme tam kosiť, lebo sa bojíme, že nám poškodíme tie káble. Či by sa to nedalo spraviť na nejaký stĺpik, akože to na nejakým vrchom, aby to išlo v tej lampe, aby... Skôr si zakopať to do zeme, alebo tam, povedzme tam. Je to aj... To je akože No teraz tam niečo robíte, som videl tam... No, opravujeme ten rozpad, že tam bude samotovať. Stĺpik môžeme aj dodať. Taký stĺpik máme, že by bolo treba, tak sme to ďali. Tak ďakujem. Nech sa páči za občanov. Prepáč, že bude sedieť do tých dôvodov. Ja len pani Chmúrovej by som sa chcel verejne ospravedlniť. Osobne už som sa, viem, o čo ide. A ďalej. Podľa zákona 211/200, to každý vie, by som mal žiadosť, by som chcel vidieť od pána Lubíka, ktorý má prenajme tú časť škôlky, o ktorú som mala ja, už nemám. Chcem len vidieť jeho stavebné povolenie a nájomnú zmluvu. Ďakujem, to je všetko. Podľa zákona právo mám, žiadam to tu, keby treba aj písomne predložiť. Ďakujem. Dobre by bolo dať to písomne, posledný vás. Samozrejme. Nech sa páči občanov. Predložil ste tu naozaj tak na poslednú chvíľu ten návrh na schválenie toho zákona. Ja by som sa chcela opýtať, a čo robí obec pre tých obyvateľov, ktorí tu bývajú, sú slušní a platia daň? Či tí marginálni budú na námestí 5 rokov robiť tu bordel a neviem čo, a tí slušní budú čakať, kedy sa dostanú do kultúrneho domu Potoku, tam v Tužinke. Či to takto? A druhá otázka, to nie sú aj iné výzvy, iné projekty, veď naša obec nemá kanalizáciu. Nie sú aj iné výzvy uvádzané. A po tretie, veď to námestie je teraz hotové, ináč ja neviem, či vám sa páči, ale to je otrasná kopa betónu. A teraz ešte vy chcete po ňom stavať? Ako to rozbiť nejakými strojmi, ešte aj toto? Alebo ako sa... No ale ako keď budú tie autá chodiť a začnú tam niečo stavať? Však tu ste dali gule, aby sa ani chodec nedostal, aby sa zabránilo. Tá dlažba, ktorá je prístup na sem k obecnému radu, je určená aj pre nákladné auta, to je 8 cm dlažba. To ste mi vysvetlili, ale poprosím akože ako sa stará obec o tých občanov, ktorí nie sú tí marginálni, alebo sa má stať
marginálnym bezdomovcom niekde z basy a potom vy tu na námestí na to budete učiť vypalovať hrnčeky a na čo? Čo to ja budem ako kde, prosím vás. A tí, ktorí tu žijú, platia dane tejto obci, ako sa o nich obec stará, keď nemáme kultúrny dom, nemáme kanalizáciu, nemáme chodníky, nie sú uvádzané aj iné výzvy. V iných obciach robia chodníky, krásne zámkovou dlažbou dlaždené. Neviem, no tak to je moja otázka, že... Stále tu útočíte na to, že robíme niečo aj pre tých marginalizovaných občanov, ale jednoducho vyšla taká výzva, tak sa snažíme ju využiť. Pokiaľ by vyšla výzva na kultúrny dom, tak samozrejme zareagujeme, pretože to je vec, ktorú táto obec potrebuje, samozrejme. Vyšla výzva na námestie, zareagovali sme, spravili sme námestie. Vyšla výzva na školy, spravili sa školy. Veď zase... Ale veď uvedomujete si, že 200 000 eur to bude treba vrátiť? Nebude treba vrátiť. Ale akože nie? Sú nenavratné Ale finančné akože, prostriedky. prosím vás pekne, sa to budeme musieť všetko vrátiť? Čo sme mali vrátiť? To sú není také nenávratné. Samozrejme sú nenavratné finančné prostriedky. Pokiaľ sa Dotácia, áno, ale je to všetko ukázali, a čo nám dá v tých projektoch, zase sa do jednoho vrácať. A že minúť peniaze na takéto, na marginálne skupiny a na tie skupiny, ktoré v tej obci žijú a platia tie, čo majú tu. Ja neutočím, ja sa pýtam. No ja som povedal teda, že vyšla výzva, tak sme zareagovali. Pokiaľ vyjde výzva na kultúrny dom, ja som bol veľmi rád, keby vyšla, aby sme to mohli zrealizovať, pretože nemáme taký stánok, kde sa zmestilo viacej ľudí ako do požiadnej zbrojnice, nemôžeme organizovať kultúrne podujatia, tie sa dávajú do okolitých obcí, pretože nemáme kultúrny dom. Ja by sa tu bavíme o tom len na základe, že či vôbec spĺňame to kritérium. Bavíme sa to o výzve a neviem, či to spĺňame. Ale treba zistiť, či vôbec spĺňame to kritérium. Nechcela som už hovoriť, ale k tým výzvam. My čakáme, že vyjde výzva. Je toľko fondov, toľko nadácií, toľko všetkého možného vo svete, odkiaľ sa dajú získať peniaze. My máme napojenie s ľuďmi žijúcimi v Nemecku, na Morave, teraz sme zistili, že by sme sa mohli kamarátiť s Francúzmi. To sú tak otvorené dvere cez medzihraničné projekty, samozrejme, že niekto iný, my musíme hľadať, my nemôžeme čakať. A zatiaľ to nejako lepíme, tam kúsok cesty, tam sa teraz dozvieme, sociálne zariadenie sa volá ináč, lebo to bude potrebujeme pre ľudí, ktorí sa dostanú do krízy, to ako úplne s tebou súhlasím. Ale predtým sa to volalo sociálne zariadenie pre skladku, teraz sa to volá, že pre krízové centrum pre niekoho. To sa len zmenilo. Dobre, nechám to tak, ale to sú všetko trošky, to sa zamerajme už na niečo, čo naozaj táto vec potrebuje. A budú tam všetci. Ja ako keby si túto obciach nežila. Keby si nebola ani poslankyňa, ty nevieš, že sa podáčame s finančnými problémami, so všetkým možným a snažíme sa aspoň nahasiť to, čo sa dá. Ty tu rozprávaš o veľkých projektoch, ale to je tak, snívajte s nami. Niekto to musí začať ten prvý krok. Ale čo spravíš? Aký krok? Hľadať možnosť, ako ja ťa chápem, však v poriadku, robí sa, hasíme, čo sa dá, ale prečo pristupujeme k rozvoju tejto obce, hasme, čo horí? Prečo nepristupujeme nejakou s tou víziou do budúcnosti? Nie tu pre seba si čo si budovať, ale niečo tu, aby po nás zmysluplné zostalo. Zmysluplné mi to tu nepasuje. Pretože fakt aj, tak Majka už hovorila o tom námestí, nechcem sa k tomu. Nemá to kontinuitu, nemá to dušu, niečo zmysluplné. Ale to možno si aj na seba hovoriť, že som možno mala skôr o tom rozmýšľať, že momentálne predtým som nemala možnosť nejak do toho zasahovať, ale vidím to trochu ináč, no to je môj názor. Ja nie som proti tomu, že by sa niečo budovalo, ale táto cesta niečím, už to Majka povedala, už som to ja povedala, alebo neviem. Myslím si, že naozaj len hasíme, čo horí. No. Hľadať, naozaj, tak sa vyberme do sveta, pozrime sa, kde to vedia. Naučme sa. Tu budeme čakať na výzvu. Ja to nezľahčujem. Ja
rozumiem, že chce niečo robiť, lebo je výzva, hej? Ale naozaj to len tak našívame, lebo vyšla výzva, tak rýchlo si vymyslíme nejaké skupiny sociálne. Samozrejme, lebo iným spôsobom nemáme možnosť tie peniaze dostať. Ale akože nemáme? Veď my sme čakali na výzvu. A prečo čakať? Čak poďme. No však keď nie sedí doma, nebude vedieť. Poď za Ficom a povedz mu dobre, daj mi, ja som zase bola kandidovať, tak daj mi peniaze, tak poď. No prečo ste tam neboli? Ja som výmena, že v tejto obce, ja som poslanec. Obec manažuje starostka. Tak zoberiem kabelu a idem aj za Ficom, ak môže rozhodnúť o niečo. Ale tu vôbec nejde o tie politické veci, veď naša obec, tu nie je dôležité, že či som Fico, Telo, alebo Onovo, či som KDH nezávislý. Obec funguje ináč. Tu nie ide o politiku. My to chceme s radosťou žiť, aby to bolo v prospech tých ľudí. Tu je jedno, či to spraví ten, lebo onen. Ten výsledok, to sa to zase nehrajme na politika, či nie, že keď sme staráci, tak dostaneme viac. Ja viem, že to niekde tak funguje. Ale keby človek chodil a klopal na tie dvere, to už som jak z Biblie, nechcem sa opakovať, tak, ale nie, to, tebe sa to zdá, ale veď si pán učiteľ, tak trošku myslí na to duchovnosť, nie len na to, čo tu má na stole. Reálne sa pozri na veci a nefantazuje. Dobre, ja to nie je fantázia, to je môj pocit. Dobre, a sa teda budem reálne pozerať na veci. Pred časom sme tu pretriasali problematiku, teda pretriasali tu sociálne veci a ja neviem čo všetko. Pán starosta, teraz som sa dozvedel z tvojich úst, že v bývalom objekte už sa idú robiť krízové centrum pre takých, čo tu nebudú môcť a podobne sociálne. Teraz sa pýtam, problematika sociálnych zariadení v Prohali sa ako riešila, ako sa riešila, nevyriešila sa. Boli tam ženy, ktoré tam pracovali, nemali sa kde umyť. Nemali sa kde presliecť, nemali kde ísť na sociálne potreby. To sa tak urgentne neriešilo. Tento pán, ktorý tam býva, chcem sa spýtať, či vôbec za to, čo tam býva, v tom bývalom objekte, už pán Blaho, vôbec platí? Koľko platí obci za to, že tam býva, že tam používa priestory obecné? A či aj v tomto prípade bolo treba tak urgentne reagovať tam, sociálne zariadenie. Tam sa rýchlo vybudovalo, keď sme žiadali túto aj ako poslanec, aby sa dokončili sociálne zariadenie vnútrovali. Tam to nejde, lebo sa čaká na takú výzvu, čaká sa na to, čaká sa na to, čaká sa na to. Ten pán pre túto obec nevie, čo robí, ako robí, kedy robí, či vôbec robí, ale jemu sa tam vybudovalo. To, vybudujú sa tam, vybudujú sa to, vybudujú sa to. Normálne mu to zaradí. Čo sa týka tohoto centra, toho krízového, ja som povedal, že prednesiem návrh na valnom zhromaždení, pretože je to budova, ktorá je v správe SROčky. Prednesiem návrh na to, ako túto budovu využiť, čo tam spraviť, a potom sa môžete k tomu vyjadriť. Ja som hovoril, to sociálne zariadenie, ktoré sa vybudovalo, to je len vybudovanie jedného záchodu, respektíve zrekonštruovanie jedného záchodu, vybudovanie jedného sprchovacieho kúta. To není sociálka za 10 000 eur. Tam, keď to preženie možno 1000 eur sa investovalo. Takže... Ale mne sa jedná, pán starosta, znova o princíp. Keď ženy pracovali a pracovníci SRO v Uprohale, tak urgentne sa nezareagovali promptne, ako sa zareagovalo tu. Tam poslanec Suchý, ja sa vás pýtam, že sa mám zreálne. Chcete niečo spôsobom, že dokončím myšlienku. Dobre? Dokončím myšlienku, vy ste tu spomínali, že sa aj zhodnocuje majetok obce a SRO, polície, tak ja by som touto cestou chcel požiadať pani kontrolórku obce, už prešiel rok nájmu, časti objektu už policajných zborov, chcel by som vidieť, pretože pán starosta predčasom nám povedal, že všetky finančné prostriedky, ktoré išli na rekonštrukciu budovy, objektu časti budovy ZUŠ, budú 5-ročnou návratnosťou. Takže by som chcel požiadať, aby sa pani kontrolórka pozerala na nájomnú zmluvu a chcem vedieť, či tá návratnosť týchto finančných prostriedkov, ktoré boli do tejto budovy obcov a SROčkou vložené, sú s 5-ročnou návratnosťou. Keď teda pán poslanec Suchý hovorí, aby sme sa zreálni, tak aj v tejto veci chcem, aby sme sa zreálni. Ďakujem. Ja by som chcel, aby si ty reálne zrátal, čo tu hovoríš pred kamerami,
že tam postavíme jeden záchod so sprchou a že prečo promptne neurobíme uprohale. Myslím, že my nechceme, aby tam boli sociálne zariadenia. Vie si to zrátať, koľko to stojí, nemáme na to peniaze. Tak ešte raz sa hasia niektoré drobné, toto sú zamestnanci, ktorí niečo robia pre obec, či už v rámci v rámci tam sa takto promptne s týmito sociálnymi. Neviem, kto z vás by ste tam išli, pán poslanec, pracovať. Ale ty to nevysvetľujú, ja viem, aké sú tam podmienky, čo to teraz predtým tu makruješ, alebo čo. Niekto tu nemakruje. Tam treba veľkú investíciu urobiť a dokončiť. Ale teda sa... 3 razy sme mali na to projekty, aj žiadosť na to, aby sme to urobili, nedostali sme na to peniaze, tak odkiaľ ich máme zobrať? Ešte raz, pán poslanec, obraciam sa na vás, opakujem. To je prioritná záležitosť. Pán starosta vie, že podal prvý raz projekt na uprohalu, neprešlo to, druhýkrát neprešlo. Tu ide o principiálnu vec, že tu sú zamestnanci a väčšinou ženy tam pracovali, ktoré robili v takých podmienkách. Neviem, či by ste v tých podmienkách chceli pracovať. Neriešilo sa to, veľmi dlho sa to ťahalo, kým sa to vôbec vyriešilo a z toho forme tých suchých záchodov. Tuto ideme robiť krízové centrum znova pre ľudí, ktorí možno pre obec nič nespravili, ako aj pani Bozajka povedala, prídu sem a podobne, budú krízové, ale im sa vybuduje. To je principiálna záležitosť. To nie je, či to je otázka 1000 eurová, alebo 8000 eurová. To je principiálna záležitosť. Že tam sa to tak nepromptne neriešilo, už sa to išlo riešiť. O to sa je. No to je tá reálna situácia. Tam žije pán Blaho, myslím, že opakujem, neviem, z akých podmienok, to má zmluvne zobcoval s kým, ale tam sa to vedľa buduje. To je tá otázka, to je principiálna otázka. Sa to zase buduje pre pána Blahu, ja nechcem zase... Ale je to zase ľudské hľadisko, aby som ho nechala byť, to ako... Ja som to tak pomenovala, pán Blaho patrí v tejto obci, ako... Ja by som teda chcel až môžem povedať, ohľadom pána Blaha, s tým krízovým centrom sa zatiaľ nerobilo nič. Ja som povedal, dám návrh na valnom zhromaždení, aby ste sa k tomu vyjadrili, či sa do toho pustíme alebo nie, aj s celkovou prerábkou tých ďalších priestorov, ktoré by sme mohli možno nejako ináč využiť. Alebo teda prenajať, alebo už niečo fyzické. Ja by som sa chcela spýtať, kto má zaradenú tú budovu už majetku? Obec? Obec, samozrejme, že obec. Ale na základe zmluvy o správe majetku ju prevádzkuje a spravuje spoločnosť pre seba. Ale keď sa tam robí nejaká rekonštrukcia, tak by to malo byť so súhlasom. Si myslím. Neviem, ako je to upravené zmluve, ktorá má to zakladné. Dobre, nech sa páči z radou občanov. Ja by som sa opýtal. Ja by som sa len tu pána poslanca Suchého spýtal, keď ste teraz tak veľmi rozprávali za tú uprohálu, tak to sa veľmi zamestnávajú. Minule som sa na tú pána starostu pýtal, tak kvôli čomu sa tam tí ženy zamestnávajú v zime. Keď vravíte, že nie sú na to prostriedky a viete, o čom to je. Silvia, priateľka, je teraz veľmi chorá, kvôli tomu, tam bola v zime, má strašne zdravotné problémy. Voči tomu, tak povedzte mi, keď tak hovoríte teraz, prečo sa tam zamestnávajú tí ľudia. Keď nie sú na to prostriedky, tak to treba zrušiť, zavrieť. A dať im nejakú inú prácu. Keď tam bez vody, zima, žiadna hygiena, hrabu sa bordely, máme fotky doma, môžem vám ukázať, či sa vám to bude páčiť, je to príjemné, príde domov mi smrti. Poďte tam vypracovať miesto nie za 60 €. Keď tak veľmi bojujete. Toto sa mi nepáči a ja sa budem brániť. Keď tak sa ozývate. Môžem? Ja proti vám nič nemám ani proti vašej. Ale teraz ste tu veľmi sa ozývali. Ja som sociálny cítiaci človek, je ľúto, v akom prostredí tam pracujú, ale pozerám sa reálne na to, že sa to jednoducho nedá vybudovať tam nejaká obrovská sociálna prístavba, kde budú neviem čo všetko. Ja to nekritizujem. Obrovská, nie je obrovská. Že oni nemajú, mne je to ľúto. A ja sa ani neposmievam, ani nič, ja len konštatujem a nebudem mať tu populárne reči a budeme tu všetci hovoriť, no urobme a začať. Žiadalo sa pre nich len jedna bunka, aby bola vykorovaná, aby sa tam zime mohli schovať aspoň na pár minút.
Ani to sa pre mňa neurobilo. Ani to. Keď idú z práce, nemajú si ruky umyť. Idú rovno domov. Takéto veci by sa mali riešiť, keď už tak bojujete okolo toho. Ja za nič nepoviem. A druhú otázku by som mal pán starosta na vás, či už riešite niečo s tým chodníkom, čo sme sa minule bavili tiež pri nových bytovkách. Áno, lebo dneska už zasypali, aj tu vyšla pánu cestu, čo bola, čo deti chodili aspoň staria do školy. No a som to dneska tu pár ľuďom vravel, sme sa o tom bavili, boli sme zase svedkom. Už sa po novom aj po tej ulici naháňajú autá. Pretekajú, kto skorej prejde z ulici na ulicu. Smerom na Sovku sa otočia, na Fleku a idú smerom na námestie. To už naháňajú. Čo sa týka chodníka, schválené prostriedky na to sú na tento rok. Je to v štádiu spracovania projektovej dokumentácie, vybaví sa stavebné povolenie a počítam, že tento rok sa ten chodník spraví, tak ako to bolo naplánované bezpečne. Lebo viete, že deti naozaj chodia a dneska sme si všimli, už čo tam zasypali úplne, vyšla pánu cez Urbány, už rozriedli, že to úplne zasypané celé, takže už len dostávali buď zase ľudia si vyšla po chodník alebo na okolo. Ten je problém, že tam naozaj tí ľudia chodia na tých autách taký jak blázni. A vraj, my sme kúkali cez balkón aj prejsť a pozrieť, majú sa pretikali dva autá, sa obiehali do skorej. Takže preto sa pýtam. Malo sa to zrealizovať tento rok. Sú na to finančné prostriedky, pracujeme. Ešte k tomu, až môžem, ako je ten zbor, tu sú tie priority. Tak sa upravuje okolie požiadnej zbrojnice, ale tam chodník, kde tam je problém, na to sa nemyslí. A tuto sú tie problémy, veď reálne, ako keby sa to robilo tak trošku možno chaoticky. Nie je to kritika. V Lani bolo zastupiteľstvom sa schválené finančné prostriedky na výstavbu chodníka. Ja som hneď v januári zadával vypracovanie projektovej dokumentácie. Najprv sa dal robiť geodetické zameranie, sme videli výšky, potom projektová dokumentácia sa spracovala aj stavebné povolenie, aj realizácia. Tak nie je to. Ale dávajú sa bytovky, je to reálny konkrétny problém. Dobre, ale to sa už poriešilo. V Lani tým, že sa odsúhlasili peniaze na to. Ja neviem, pokiaľ si spomínam, pred 2 alebo pred 3 rokmi sa žiadalo tam, aby sa urobil ten chodník. A ešte potom chcem tak k tomu sociálnemu zariadeniu si myslím, že pán chcel povedať jednu vec. Tam na tej škôlke sa záchod vybudoval a na tej Prohale nie. To je reálna situácia toho. A pýta sa prečo. Ale aký je rozdiel medzi tým jedným záchodom? Tam potrebovali babi chodiť na WC, to bol celý problém. Nie, babi na WC, tam majú teraz suché WC, to problém není. Tam je problém len to, že v zime majú zimu a nemôžu si v zime umyť ruky, lebo je odstavená voda, aby nezamrzla. To je jediný problém. Aj proti nám. No. Takže tiež, čo sa týka, už to povedal Peter tu, aj Vierka v podstate. Budeme mať valné zhromaždenie, nech sa páči, môžete navrhnúť, ako s touto situáciou, čo budeme robiť. Už ako navrhneme, keď už sa začalo v podstate. Čo sa začalo? Obecné zastupiteľstvo zakázalo tam tú výstavbu, alebo proste bolo proti a sa tam čo ste... Ale nehovorím teraz o tom, hovorím teraz o Huprovale, že pokiaľ sa nájdú finančné prostriedky a odsúhlasiť, aby sa tam spravilo, sa to spraví. Áno, ale priorita bola tie baby dole v Huprovale. Riešili sme to aj s Ludvíkom, cez pána Ščevíka sme chceli kúpiť používanú, neviem, čo to bolo z radiostanice, nejaká, čo to bolo, taká unimobúka alebo niečo, vykurovať sme to chceli, ale nakoniec z toho zišlo, už to boli aj pozrieť v Seredi, ale nakoniec to teda, neviem, čo sa, aké sa... Máme to bolo, takže... Zase nejakú nezmyselnú vec. Takže riešilo sa to aspoň takto a teraz dočasne je to riešené tými suchými veckami, majú oddelenie muži, oddelenie ženy. A teraz v tomto období problém nie je, lebo sa tam môžu vidieť tam voda, ale problém je v zime. No len otázka vybudovania sociálok na Huprovale je určite finančne náročnejšia ako to, čo sa investovalo ich maximálne 1000 eur do rekonštrukcie časti tej zúšky. Ja by som ešte chcela požiadať, aby boli všetci poslanci informovaní, keď sa budú vykonávať nejaké stavebné práce, či v obci alebo v SROčke, aby sme boli informovaní. Aj také, ktoré sú naplánované v rozpočte? No, tie, čo sú naplánované v rozpočte a nevieme o nich, lebo boli naplánované nejaké akcie do rozpočtu. A potom ja neviem, tu sa vykonávajú stavebné práce a z akých prostriedkov sa vykonávajú, či to ide z rozpočtových, alebo to ide z SROčkových.
tak ja by som chcela byť oboznámená s každými prácami. Či to ide z prostriedkov SROčky, alebo to ide z prostriedkov. Napríklad tam ten chodník pri požiarnej zbrojnici, ja neviem. Neviem o tejto akcii, že sa tam má chodiť nejaký chodník a že sa vôbec aj robí. Je to financované z rozpočtu obce, z údržby chodníkov, komunikácií, takže bol to, dá sa povedať, havarijný stav, pretože hovorím, tú budovu používame teraz tento rok, tam budú ešte dvoje voľby, bude tam, každú chvíľu je tam nejaká akcia, chodia tam aj dôchodcovia, budeme tam mať divadelnú Jarianka Roháča, bude tam veľa hostí všelijakých, tak nemôžeme si dovoliť po takom chodníku tam mať prístup. Ja si myslím, že poslanci, všetci poslanci, nehovorím, že časť poslancov o tom nevie, ale všetci poslanci o tom nevedia, kde sa čo má diať. Takže mám vás informovať aj o akciách, ktoré sa budú... Tam je hovorí, tak sme mali o tom všetci rozhodnúť, že čo bude. Informovať aj o akciách, ktoré sú rozpočtované, rozpočty obce, aj tie. Napríklad verejné osvetlenie oproti zdravotnému stredisku zrealizovala firma SRO. Teraz ešte tam chýbajú svietidlá, aby to bolo osvietené, ale to bolo v rozpočte, tak neviem, či vám aj o tom vás mali informovať, že takáto akcia sa robila. Alebo toto nie je, čo je v rozpočte. No o všetkom, čo sa pravidelne robí. Dobre, není problém. Ja vás môžem aj mailom informovať. Začíname robiť toto a je to v rozpočte a tak ďalej. Dobre, nech sa páči s radou. Začne tak maličko z ohľade tých káblov. Kedy budú ukončené tie, čo ste spomínali, nejaké optické káble? Kedy sa to dokončí? Bo nám furt nejde, my máme to mágiu spomínané a zbytočne platíme, ja neviem, koľko sa tam platí za tú kábelku, nevyužívame ju. Podľa informácií pána doktora už to je ukončené tam. No a prečo nám to furt zrní? Treba zavolať pánovi Dudkovi. Jeho ste ohlasili? To ste vrali, že len v prvej bytovke sú tie optické káble spravené. No ale tam je dotiahnutý do tej prvej bytovky kvalitný signál optickým káblom a tým pádom by sa mali posíliť príjem v celom tom areáli bytoviek. Takže tam by nemal byť problémom, vám to navadí. A nie len my, viacerí sa sťažovali, že nejde aj taká káblovka. Hovorili sme, že až po dovedení optického signálu sa nezlepší signál v tých ostatných bytovkách. Dohodneme sa s poslancami, že zrušíme povinnosť platiť poplatok za káblovku, ale s tým, teda, že sa bude pravidelne aj kontrolovať námatkovo, či niekto náhodou tú káblovku, lebo tam sa to nedá odstrihnúť, tam sú tie krabice zabudované a pre prípad, že tam príde nejaký iný nájomník, my to nemôžeme rušiť. To znamená, treba počítať aj s tým, že potom z toho budú vyplývať nejaké sankcie, keď niekto bude pripojený na káblovku na čierno. Čiže v tomto asi takto. Nech sa páči z radou občanov, že niekto z radou poslancov. Ja som dnes nechcel diskutovať. Mojím diskusným príspevkom malo byť to, že nepoviem nič. Ale to, čo som tu počul, mi nedá, aby som sa k tomu nevyjadril. Som si vás máme tu pána inžiniera a architekta. Ja som laik. Ja by som len dal taký návrh, či by nebolo dobre vypracovať štúdiu vyriešenie tohto námestia, lebo ak tam nejakú pajtu postavíme, nejaké komunitné centrum, to už tam nikto nevybrá. Bolo by škoda, nie sú mladí architekti, dáme vypracovať štúdiu, nebudem rozvádzať a môžeme potom začať hľadať aj peniaze, ale ak tu nás bude nejaká vietor zážok, to je môj názor. Bolo by škoda celé to námestie s nejakým takým skrátkovým riešením, ako nejak to skomplexovať. Ďalšia vec, ktorú som chcel povedať, ale hovorím, že to je prvá vec. Druhá vec je mnoho takých krásnych vecí, kde je prebojené. Tak toto predok je starý a vzadu je krásne také veci sú aj vo svete, sú aj zaujímavé. Viete, ja nechcem dlho rozprávať, aj v Pravenci, až ste si všimli, ten odpad z tej továrne,
U nás by ho boli vyviezli niekde na skladku a povedali, že sa tým nedá nič. Prišiel recyklátor, znovu to použili, vôbec to nikde nevysypali. To znamená, ak to ja neviem, to neznamená, že to ešte na svete nefunguje. Ja som vždy bol za to, aby ja sa vždy dívam reálne. Som rád, že dnes opakovane to zaznelo, že sa dívam reálne na život, až mi to raz prestane fungovať, tak ma na to upozorní. Že ja nie som žiadny taký, čo by som rozprával, alebo nejaké, ja tu žijem a poznám tých ľudí a viem aj iné dôležitejšie veci, ako čo tu my niekedy rozprávame. Čiže reálne sa dívam. Tak mi niekto nech mi vysvetlí reálne, ako je možné, že vybavujeme stavebné povolenie 7 mesiacov. 7 mesiacov, to je realita, to je naozaj, to myslíte ako normálne vážne? Ja som tu minule rozprával o kompetencii. Viete, čo je kompetencia? Už som si tu definíciu dal. Kompetencia je to, čo môžeš spraviť. To, čo ty vieš spraviť, to by si mal spraviť. Hej? Ak bude pred bránou, nech to zakončí, nech alibisticky ale to je kompetencia. To je kompetencia. My sa zdávame kompetencii s tým, že 7 mesiacov dúfam, že sme len môžeme. Tak ja by som si to dobral, to si už nie je problém. To už nejako dokopem. Ale pochválili si to tie obce, kde vystúpili zo spoločného úradu a robia si to sami. Ja by som dal návrh, aby sa poslanci zaoberali, aby sme tento nezmyselný postup nejako. Ale teraz, kedy bude hlavné Zatvrtenie naplánované určite do 30. júna. Viete, a ďalšia vec, ja som tu už starší, to mňa najprv, ja som vážený. Odkedy sem chodíme, som zistil, že medzi poslancami je obrovská nedôvera. Mňa, keď zvolia za poslanca, budem kandidovať. Prvé, čo poviem, dám ruky na stôl a na prsty mi môžete smieť. Ak toto nebudete, tak sa budete podvádzať jedný, druhý a druhý. To sa klamete, že to je až niekedy smiešná dedinská hra. Dávate, povedzte, že to je na internet. Na internete nie je nič. Nič dôležité. Na internete sa nedozviete opravne nič. To sú veci, ktoré sú tam úplne, to sa volá placebový efekt. Napravne nedozviete sa nič. Je tu chyba komunikácie, pretože ja si myslím, že tých sa je len 12 poslancov, by mali vedieť. Tak je jeden a by mali by vedieť o všetkom, čo sa tu deje. To nie sú peniaze, ani ničie. A ja by som prvú zasadnutie, ak by som otváral prvú správu, by som dal stav financií našeho. Lebo toto nie sú peniaze ani vaše, ani ničie, to sú peniaze všetky. A môžeme si povedať, že tam pozemky na technikom a pozemky a vymyslieť. Peniazom a číslom rozumieme všetci. Mňa nezaujíma, že hostia mali v držaní loptu 70% a my sme mali 12, mňa zaujíma výsledok. A toto, čo tu je taký smutný výsledok, lebo nefunguje. Verte to ako tak, že ja som tu skoro najstarší a viem, o čom hovoríte. Takáto cesta nevedie nikomu. Nikde. Pravno bude žiť len z tej slávy, nevieme sa pohnúť, nevieme tu nejaký jeden veľký projekt. Minul som si kúpil knihu, neviem, či ju máte, 100 najslavnejších Slovákov. No tam to správne. Janko Roháč. Dobre, takže ak dovolíte, ukončím diskusiu a poprosím predsedu návrhu komisie na prednesenie uznesenia. Pracovný návrh na uznesenie zo zasadnutia Obecného zastupiteľstva Nitrianskom právne dňa 3.4.2014. Obecné zastupiteľstvo Nitrianskom právne. Poprvé, verejná vedomie. Pová, správu o činnosti Obecnej rady Nitrianskom právne a kontrolu plnenia uznesení. Pobe, správu hlavného kontrolóra obce o plnení uznesení Obecného zastupiteľstva. Poce, informáciu o plnení lesného hospodárskeho plánu. Po druhé, volí. Podľa paragrafu 140 zákona číslo 380/2000 zákonov o súdcoch a prísediacich po zmene a doplnení niektorých zákonov prísediacich okresného súdu Prievidza za obec Nitrianske právno pre volebné obdobie 2014-2018 občanov z obce Nitrianskeho právno následovne. Báčka Mária, Nitrianske právno, Hianíková Ludmila, Boha ulica, Nitrianske právno, Mokrá Jarmila, Gagarinová ulica, Nitrianske právno,
Mendelová Mária Sládkovičová ulica Nitrianske Právno. Po tretie, schvaľuje. Dodatok číslo 2. Zriaďovacie listine spojené školy školská Nitrianske Právno s organizačnými zložkami základná škola s materskou školou Grundschule mit Kindergarten, školská Nitrianske Právno a základná umelecká škola školská Nitrianske Právno do dňa 1.3.2007 podľa predloženého návrhu. Po B. Predloženie žiadosti o nenávratný finančný prístup v rámci výzvy rok 2.1b 2013/01 za účelom realizácie projektu Novostavba komunitného centra, ktorého cieľem sú v súlade s platným územným plánom obce a s platným programom hospodárskeho rozvoja a sociálneho rozvoja obce. Zabezpečenie realizácie projektu po schválení žiadosti o nenávratný finančný príspevok. Po D. Financovanie projektu vo výške 5% celkových oprávnených výdavkov na projekt do výšky 9613 eur. Po E. Podmienky prideľovania nájomných bytov v bytovom domu G s vypočítaným nájomným na jednotlivé byty v obci Nitrianske Právno. Po F. Zmenu uznesenia obecného zastupiteľstva Nitrianske Právne číslo 7/2013 zo dňa 11.7.2013 v bode 2 schvaľuje písmeno P 2/odpredaj pozemku ako prípad hodný osobitného zreteľa. Odpredaj pozemku pre pána Čičmanca sa predĺžuje termín platnosti do 31.12.2014. Po G. Odpredaj pozemku parcela číslo 1325/1 záhrada o výbere 106 m2 pre pánu Kubalovi Robertovi za cenu 1 euro. Predmetná parcela bola pánu Kubalovi odpredaná dňa 18.12.1990 a kúpna bola na štátnom notárskom prívizi zaregistrovaná dňa 28.12.1990, čím nadobudla účinnosť, avšak do dnešného dňa je predmetná parcela vedená na liste vlastníctva obce Nitrianske Právno. Po H. Odpredaj pozemkov. Parcela číslo 943/4, zastavené plochy o výmere 80 m2. Parcela číslo 943/3, zastavené plochy o výmere 56 m2. A parcela číslo 943/2, zastavené plochy o výmere 49 m2 vo vlastníctve obce, list vlastníctva číslo 1, obec Nitrianske Právno, za cenu podľa znaleckého posudku minimálne však 10 eur na metr štvorcový. Termín do 31.12.2014. I. Zmenu uznesenia obecného zastupiteľstva číslo 5/2012 zo dňa 12.7.2012 v bode 2 schvaľuje písmeno A odpredaj pozemkov ako prípady hodné osobitného zreteľa pre účely vysporiadania pozemkov pod požiarnou nádržou Dôry v Nitrianskom Právne. Termín do 31.12.2014. Zmenu uznesenia obecného zastupiteľstva číslo 7/2011 zo dňa 8.9.2011 v bode 2 písmeno C, kde sa mení termín odpredaja pozemkov do 31.12.2015. Doplnenie členov obecného hasičského zboru v Nitrianskom Právne podľa predloženého návrhu veliteľa obecného hasičského zboru pána Lajtmana Miroslava nasledovať. Šagar Martin, budovateľská ulica Nitrianske Právno do funkcie hasič. Zabojníková Paulína, Marianovská ulica Nitrianske Právno do funkcie hasič. Zmenu svojho odporúčania z pracovného rokovania zastupiteľstva zo dňa 25.9.2014 hospodárením obecného hasičského zboru v Nitrianskom Právne s majetkom, ktorý bol odporúčaný kontrolovať hlavnému kontrolórovi obce Nitrianske Právno s návrhom na uloženie povinností veliteľovi obecného hasičského zboru obce ako nasledovne. Kontrola technického stavu, techniky a miestnosti požiarnej strojnice a vybavenia, predpokladané správy obecného hasičského zboru o stave techniky a hospodárení s majetkom obce na zasadnutiach obecného hasičského zboru. Starosta, chcel som sa pred schválením uznesenia spýtať ešte v bode 3 schváluje bod H odpredaj pozemku, tam nie je kom. Tam je, že odpredaj pozemku parcelu číslo 940/4. Není komu, pretože toto je
toto nie je prípad ohľadne osobitného zreteľa, tu musí nastupovať postup, teda nasleduje postup priameho predaja, to znamená, najprv zastupiteľstvo schváli odpredaj pozemkov, následne sa vypracuje sa znalecký posudok, zverejní sa odpredaj a potom sa na základe žiadosti o kúpu týchto pozemkov bude znova schvaľovať ten, komu sa to predá. My už máme záujemcu na tieto pozemky, ale nie je to možné predať priamo jemu, musíme to predávať týmto spôsobom. A to sú ako pozemky obce teda? Pozemky obce, áno. No toto v tej formulácii nie je, že predaj pozemkov obce, parcelné. Nie sú tam vo vlastníctve LV číslo obecní trianské právo. Ja som to hovoril. Ako sa ide na chvojnicu, ako sa odbáča na Žltú ulicu a na Štúrovú, tak predtým je taký mostík. Teda preteká ten kanál. A pred tým kanálom po ľavej strane. Sú tu také pozemky, takých svahie tam. Je to asi, koľko sme hovorili, 180 metrov štvorcových. Pán Slaviček ho požiadal, on tam má dom hneď. Využíva to, stará sa o to a v podstate my to nevyužívame a je to nadbytočné. Dobre, poprosím vás, pani poslankyne a páni poslanci, dávam hlasovať, kto je za to, aby z dnešného zastupiteľstva bolo prijaté uznesenie tak, ako bolo prečítané, nech zdvihne ruku. Ja sa chcem ešte opýtať o tom komunitnom centre, neviem, možno ste proti, ale som chcela, aby sa hlasovalo samostatne. Súhlasíte s tým všetci? My sme v komunitnom centre hlasovali samostatne. Dobre, takže hlasujeme teraz v bode 3. Schvaľuje písmeno B, písmeno C a písmeno D. Je to 3 body. Kto je za? Poprosím vás, nech zdvihne ruku. Ohľadom komunitného centra, kto je za, aby sa schválilo, aby výstava komunitného centra, nech zdvihne ruku. 1, 2, 3, 4. Kto je proti? 2. Kto sa zdržal? 2. Takže tým pádom to schválené nebolo. Dobre, a dávam hlasovať k zbytku uznesenia, kto je za, aby sme z dnešného zastupiteľstva prijali uznesenie tak, ako bolo prečítané, nech zdvihne ruku. Všetci prítomní. Ďakujem. Keďže sme vyčerpali program dnešného rokovania, na všetkých ďakujem za účasť a poprosím ešte poslancov, ostaňte chvíľu kvôli tej návšteve za